Vážení priatelia, vítam vás tu na tomto našom zhromaždení. Som rád, že sme sa tu takto stretli na výročie Slovenského národného povstania, kedy slovenský národ nenadával pri pive, ale odvážne a so zbraňou v ruke povstal proti nacistom a ich domácim posluhovačom, kolaborantom. Aj vďaka Slovenskému národnému povstaniu žijeme ešte stále v mieri. Možno sa natíska otázka, prečo robíme takéto podujatie, keď sa konalo oficiálne kladenie vencov hore na pamätníku. Toto podujatie robíme preto, lebo oficiálne štruktúry síce položia vence k pamätníku, ale pritom ignorujú a sú ľahostajní k novej militarizácii vo svete, k novému narastu nacizmu, ktorý pritom sami svojou politikou spôsobujú. Ten, kto si váži hrdinov Slovenského národného povstania, by mal strážiť ich odkaz a nie len diplomaticky a v marazme klásť vence. Svetové mocnosti sa opäť trhajú o územia a spúšťajú obrovské vojenské manévre. Záplava migrantov, prevažne z krajín tretieho sveta, kde sa mocnosti vojensky angažovali, sú živnou pôdou pre nový nacizmus. Dnes to poznáme, stačí niekto povedať, že proti migrantom a už má čisté lacné hlasy. V niektorých štátoch už fašisti vládnu alebo majú voľnú ruku. V iných štátoch už odsúdili ľudí, ktorí prejavovali odpor voči mocenskému paktu NATO. V base sedí poľský organizátor protestov proti NATO Piskorský. Odsúdení boli aj dvaja dobrovoľníci zo Španielska, ktorí bojovali proti islamskému štátu. Aké absurdné. Čoraz viac sa obnažujú dôsledky hospodárskej krízy, čoraz viac sa ukazujú rozpory medzi mocnosťami, ktoré potrebujú prerozdeľovať vplyv, odbyt a trh. Znova sa nám tu premávajú vojenské konvoje ako za vojny. Dovoľte mi nadviazať na slova ministerky spravodlivosti Lucii Žitňanskej, ktorá sa pohoršuje nad nami komunistami a zdôrazňuje, že mládež treba vychovávať a vzdelávať. V druhej časti s ňou absolútne súhlasím. Ľuďom treba vysvetľovať, že kapitalistický systém so svojimi rozpormi vždy smeruje len do vojny a fašizmu. Ľuďom treba vysvetľovať, že vojna je jediným východiskom, ako udržať tento prehnitý protiľudový režim. Ministerka Žitňanská sa snaží dať na úroveň fašistov a nás, avšak sú to práve kapitalistické vlády, ktoré spoločnosť vedú do bratrovažebných vojen. Sú to kapitalistické vlády, ktoré uznávajú vykorisťovanie človeka človekom, národa národom. My niečo také odporné neuznávame, ale naopak bojujeme proti tomu. Mnohí učitelia, alebo aj novinári, poznáte to z textov alebo komentárov v televízii, sa čudujú novému nástupu fašizmu a argumentujú, že veď sa nepíše rok 38, ale píše sa 2016. Títo si ľudia však neuvedomujú, že nejde len o to, aký rok sa píše, ale aké sú tu podmienky. Žiaľ, Adolfa Hitlera môžete mať aj s farebným televízorom a LCDčkom. Tak ako jablko spadlo zo stromu v roku 1938, tak padne aj v roku 2016. Podstatné sú podmienky a nie kalendár. Bojujeme za socializmus, pretože chceme, aby bol človek človeku, národ národu bratom a nie vlkom. Smrť kapitalizmu a fašizmu, nech žije socializmus a on bude žiť.